Počas horúcej a slnečnej soboty prebehol v Bardejovskom skateparku druhý ročník súťaže o slovenský pohár v skateboardingu. Na podujatí sa zúčastnili skateri z celého Slovenska, medzi nimi aj naše domáce talenty. Konečne v prvom rade nám vyšlo počasie, za čo sme najviac vďační, lebo 3 roky nám pršalo. A dneska tu máme poprvýkrát v histórii slovenský pohár v skateboardingu, čože druhý ročník, ale takto poviem, máme tu celú kultúru. Naša komunita sa skladá zo viacerých subkultúr, čiže máme tu dneska skateboarding, čo je základ. Máme tu graffiti, chalani došli zo celého Slovenska, z Námestova, z Banskej, zo Spiskej a tak ďalej. Čiže sme veľmi vďační, že to vyšlo. Výkony skaterov posudzovala štvorčlenná porota. Súťažilo sa v dvoch kategóriách do 16 rokov a nad 16 rokov. Tento rok sa prihlásilo do veta 40 jazdcov celého Slovenska. Všetkým kritériom je samozrejme obťažnosť trikov, ďalej je to využitie skateparku a celková kreativita predvedenej jazdy. Ako sa ti tu dnes skateuje? Výborné. Podmienky sú veľmi dobré, síce je veľmi horúco. Horia skatey, ale horia aj triky, čiže veľmi dobré. Čo sa ti podarilo najviac? Dnešnú jazdu som veľmi neodjazdil veľmi dobre, ale bez trik bude horeť, čiže môžete sa na čo tešiť. Je to skvelý priestor hlavne pre mladých ľudí, kde majú sa možnosť realizovať, teda trošku netradične, možno inak ako hrať futbal alebo hokej. Každopádne v Bardejove je silná komunita a si myslím, že práve preto som to aj zorganizovali z jednu zastávok slovenského pohára, pretože skateboardingu to tu žije a máme to tu radi. V kategórii na 16 rokov zvíťazil Frederik Lupták. Prvenstvo v kategórii do 16 rokov ostalo na domácej pôde. Vybojoval ho bez pochyby najvýraznejší talent bardejovského skateboardingu Peter Šitár, ktorý žne ocenenia na rôznych súťažiach. O čoraz lepšie výsledky na súťažiach sa pokúša aj bardejovčan Samuel Kocúr. Ja som bola v pôde, mohla byť lepšia, ale myslím, že na postup to stačilo a že si ešte zájazdím ďalšiu jazdu s tými najlepšími a budeme sa navzájom podporovať určite. Od hokeja ku skateu sa dostal aj 11-ročný Richard Chmurovič, ktorý sa s týmto športom ešte len zoznamuje. No vďaka podpore komunity a usilovnosti možno čoskoro zaznamená prvé výsledky. Som prvé chodil na hokej, teraz som začal trochu skateovať, bo neviem čo mám robiť, aký šport sa mi dačo robiť. A ma to začalo baviť, tak som začal skateovať proste. Z toho usudzujem, že nie si ten typ, čo sedí doma pred počítačom. No. Aj bol som, ale som si sadol teraz za skate a mám viac baví skateovanie. Mladí chalani práve že prichádzajú, ten skateboarding prichádza do mody, je to niečo, čo je pouličný šport, a ktorý sa prepchal až do olympijského športu. Čiže je to olympijský šport a treba konečne sa sadnúť. Budem myšľať nad tým, že či olympijský šport môže byť viac dotovaný a viac sponzorovaný. Predsa dotiahli sme tu slovenský pohár. Chlapci majú na to, vyšli na tú olympiádu, minimálne Peter Šitár do 16 rokov a my už len čakáme na to, že kedy sa mesto rozhýbe a budeme s nimi spolupracovať. My sme otvorení všetkým možnostiam. Hey!